Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Keď cestujem po svete, najviac ma potešia nové neznáme miesta a neznáme národy. Ale ako vždy, niečo vynimočné a exotické mám tu pod nosom. Nedávno som bol s mojim kamarátom Eugenom Gindlom v Expresse Licejka a on ma tam predstavil podpredsedovi Združenia inteligencie Rusinov Slovenska. Mojím dnešným hosťom je inžinier Jan Lipinský. Vítajte v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Tak ako to je? Vy ste Rusini Slovenska alebo slovenskí Rusini? My sme Rusini žijúci na Slovensku. Lebo, viete, sú takí volínski Nemci, juhoslovanskí Slováci, slovenskí Maďari, maďarskí Slováci. Takže Rusini kde pôvodne žili? Určite, my sme pôvodné obyvateľstvo, ktoré sa v tejto chvíli ocitlo, alebo v tejto chvíli sa nachádza na území Slovenska, čiže predtým história samozrejme písala iné kapitoly a boli sme aj v iných územných celkov, ale ja chcem povedať v tejto chvíli aj to, že Rusini žijú aj v iných štátoch a predovšetkým nám najbližší, a teda tým, že som ja zo severovýchodného Slovenska, sú Rusini v Poľsku, zvaní Lemkovia, ale samozrejme nesmieme zabudnúť na Rusinov na zakarpatskej Ukrajine, historicky skôr známa ako Podkarpatská Rus, a samozrejme ďalšia silná skupina, ktoré sa pomerne dobre darí, sú Rusini v Juhoslávii alebo Vojvodine, keď chcete, alebo v Srbsku ešte lepšie. Už len preto ste mi sympatickí ako Rusini, lebo váš buditeľ sa volá Duchnovič. To je úžasné meno pre buditeľa. Ešte môže byť Vankušovič, Pachtovič, Postelovič. Tak na tým som ešte nerozmýšľal. Keby existovalo jedno zjednotené Rusinsko, kde by ležalo, aké by bolo to územie? Kde by boli vaše hranice? To je tak filozofická otázka. Ale nie, ja sa geografická. Alebo geografická, dobre. Ale určite v minulom storočí bol jeden buditeľ rusinský a on sa zapísal, myslím, výrazne aj do dejín Slovenska, volal sa Adolf Dobriansky a on samozrejme kreslil rusinskú krajinu a tá bola samozrejme celý hrebeň Karpat z jednej a druhej strany, to malo patriť Rusinom. To by sa vám páčilo, čo? To by sa nám páčilo, by sa nám to, ale tie vizie sa nenaplnili. Aj keď horí, viete, jeden človek povedal, že mal by som rád Tatry, keby tam neboli tie kopce. No, isté, ale na druhej strane, keď si spomenieme napríklad tragédiu Lemkov, ktorých z poľskej strany Rusini, teda poľské Rusini, ktorých vysťahovali na roviny, na to vyprázdnené územie po Nemcoch, tak v podstate im tie hory chýbali. To skúpe, to hovoríme, že akože proste prírodne veľmi drsné podnebie alebo prostredie, to im začalo chýbať. Proste nezmierili sa s tým, že ich poslali na nejakú rovinu, možno do murovaných domov, napriek tomu, že oni mali predtým nejaké drevenice. Proste to srdce ťahalo tým horám, takže páčili by sa nám to prostredie aj s tými horami. Verchovino, svítku ty náš, hej, jaku tebe tut milo, moví hrivo, neplive tu čas, svobodno šumeno veselo. Oj, nema to kraju na tu verhovinu, tam by meni poguljati hoć odnu hodinu. Oj, nema to kraju na tu verhovinu, tam by meni poguljati hoć odnu hodinu. Verhovino, svítku ty náš, jaku tebe tut milo, moví život, plive to čas, svobodno šumno veselo. Oj, nema tu kraju na tu verhovinu, kopi meni poguljate hoć odnu hodinu. Koľko je vás na Slovensku? Samozrejme musíme si pomôcť štatistickými údajmi z roku 2001, to bolo komplexné ščítanie obyvateľstva, takže... Churchill hovorí, že verím len tým štatistikám, ktoré som sám sfalšoval.
Takže povedzte, koľko vy si myslíte. Ale tak ako ja budem odvolávať na tie štatistiky. Čiže Ja podľa národnosti 24 000, materinský jazyk 55 000. No a my tak v duchu, keď zrátame, ešte dáme ďalšie atribúty alebo ďalšie znaky rusínskej menšiny, to je nejaké náboženstvo, grekokatolické a pravoslavné náboženstvo, tak odhadneme, povedzme, taký veľmi optimistické číslo, poviem 150 000. Rozprával som sa o tejto problematike so synom a on sa pýtal, koľko ich je po celom svete. Profesor Magoči odhaduje nejakých svojich tým, že zaráta, viete tu... To je Japonec? Nie, Magoči by mal byť... Niektorí mu vyčítajú, že má Japonec je maďarský... Tamagotchi. A to je Tamagotchi, on je Magoči. Ja viem, on napísal tú slávnu knihu o Rusinoch. Áno, on je rusínsky historik. Sa hovorí, ona vyšla v Londýne, tá knižka, sa hovorí, že keď táto knižka vyšla, že už žiadna nemusí výsť iná. No, to neviem, ako ja sa poteším každej knižke, ktorá vyjde o Rusínoch, ale chcem povedať to, že proste on odhaduje nejakých svojich týchto štatistikách okolo 1 200 000. Samozrejme, viete, keď si zoberete Rusína, ktorý odišiel do Ameriky a teraz celý ten rodokmen, v jeho krvi sa objavuje niekoľko, ja neviem, koľko identít a to znamená, že keď sa tu povieme, že toto má aj rusínsku, tak je to úžasné a tým pádom hovoríme o tom veľkom čísle. No, treba napríklad povedať, že Rusín to je od Vasila Bilaka až po Andyho Warhola. Do toho sa vojdu úžasní hokejisti, Liba, Bondra, zrejme aj Daro Rusnák. No, Rusnák to ako... Zberatelia obrazov, galeristi, Smolakovci. Vraj aj slávny z dvojice Smoliak Svierák má pôvody rusínske. Ďuro Jakubisko, kanadský hokejisti. Váš predseda je pán Šteňo, brat slávneho neurochirurga Juraja Šteňa. Takže zrejme Rusíni sú schopní ľudia. Ďakujem za celú tú plejadu, čo ste vymenovali, ale chcem povedať to, že keď ste spomenuli meno Rusnák, ja vám chcem povedať, že keď tú spätosť so slovenským národom, lebo v spisoch alebo obžalobe Juraja Janošíka je napísané, že sa ukrýval u Rusnáka. Čiže neviem teda, či to bolo ako nábožensky myslené, alebo priezvisko, ale proste tomu ako tejto obžalobe, tej Liptovskej stolici alebo Liptovskej župe vtedy, ako vyčítali. Asi u starého Rusnáka. Je dosť problematické, kto vie, ako dopadol ten Rusnák, čo skrýval Juraja Janošíka. Tak, keď ho neudal, tak... Nie, asi nie, on držal. Už ste niekoho ako národu tlačali, okupovali ste niekoho, kolonizovali? Máte v sebe takú mentalitu? Vzhľadom na to, že Rusíni sú známi tým, že nemali nikdy nejaký šľachtický stav alebo šľachtickú vrstvu, čiže je pravdepodobne, že... Čiže ani kráľa? Čiže ani kráľa, čiže znamená, že skôr nemali ani možnosť utlačať, boli vždycky len tým nástrojom, ktorý bol utlačaný. A v tom si chcem spomenúť, akože tu je taká, viete, to územie severovýchodného Slovenska, tak je predznamenané to, že určite existovali nejaké historické cesty, teda kde sa dopravoval tovar zo Slovenska, teda z terajšieho Slovenska do Poľska, čiže nejaká tá trasa juh-sever, čo samozrejme evokuje, že existovala nejaká masa zbojníkov. A tu je známy taký prípad, samozrejme Rusíni boli aj zbojníci, známy je Fedor Hlavatý. Svojho času, keď sme tu mali istú éru nejakú politickú a chodili demarše na Slovensko, tak tedy si pamätám, že sa tak téma zľahčovala, tí politici z toho tábora, ktorí dostávala teda tá strana alebo to hnutie, ktoré dostávalo tie demarše, tak si pamätám, že si robili srandu, že prvý demarš bol vlastne ten list bardejovských zbojníkov na čele Fedora Hlavatého, ktorému keď popravili jeho kumpánov Vaska a Týmka, tak sa vyhrážal, že vy páni bardejovskí, že vy ste veľmi zlého srdca, že čo vy robíte a jak ten rusínsky národ gňavíte. Neviete ho po rusínsky povedať? Celé to znenie? Áno. Tak by som musel teraz veľmi improvizovať. Improvizujte. Tak vo zlé a nespravodlivé Bardejovci, vo ste našich bratів dali zvyšati. Ľudí dobrých a nevinných, jak mordáre necnotlivé, ktoré ani vám, ani žadnomu nič neboli vin. Vasko nevinný, krov nevinná, Týmko nevinný. No, super. Полюбила я Степана, полюбила його, його, його. Дайте нам, мамочко, дайте ня за нього, дайте ня за нього. Та я собі люба
Dúfam, že sa neurazíte, ale vy máte toľko spoločné s Rusmi, písmo, mnoho spoločných výrazov. Nie ste vy náhodou takí ruskí záhoráci? Či máme spoločne veľa s Rusmi mentálne, alebo nejak to by som nechcel No tak čo, špekulovať. ste veselí, družní. Ja si osobne myslím, že najbližšie my máme k tomuto, a to je možno otázka, ktorá tiež do boja, alebo do nejakého malého konfliktu. Najviac máme spoločného s východňármi na Slovene. Koľko je Rusnákov v slovenskej vláde? Tak aktuálne k Rusínom sa hlási v slovenskej vláde, pokiaľ viem, pán Kaliňák, ktorý po mame je Bulhár, po otcovi je Rusín. Možno by som ešte začal polemizovať. Lebo východňárov milión. Áno, isté, ale ešte pán Harabin by možno mohol byť náš, ale toho som Ale verejne nielen v nepočul. tejto, aj v predošlých. No ale tak predošli sa, nesmieme zabudnúť na pána Mikloša. To dokonca mám potvrdené, ten aktívne hovorí a je obojstranný Rusín, aj po mame, aj po otcovi. No vidíte. Použijeme jednoduchšie kritériá ako azbuku alebo nejaké sťahovanie. Aké sú typické rusínske jedlá? Typické rusínske jedlá. No, pred chvíľkou som hovoril, že vy ste povedali, že sme si zvykli na seba. Čiže predpokladám, že tie rusínske a východňarské jedlá to budú tie isté. Čiže na žiadnej rusínskej svadbe aktuálne teraz nechýbajú holúbky, čo je plnený... Golubci, Ukrajinci to Holúbci, ale Poláci to majú takisto. Vareniky, pečený. No, čiže tento určite. A dobre, taká špecialita ešte chcem povedať, akože pyrohy všetci poznáme, slovenské jedlo, ale pyrohy, takzvané tatarčané pyrohy, to znamená z tej pohánky, čo znamená, že to cesto trošku je také pritvrdnuté, čiže tatarčané pyrohy, to by som povedal, že to by mohol byť taký symbol rusínskeho jedla. Čo pijete? Lebo Rusi pijú vodku, Slováci pijú borovičku. Ja si myslím, že Rusíne pijú takisto tvrdý alkohol, ten je tam doma. Vodka, borovička, a teraz neviem, či to môžem povedať na mikrofón. Vo Sviníku existuje jedna firma, ktorá vyrába rusínsku borovičku a znalci hovoria, že veľmi, veľmi, veľmi príjemný nápoj to je. Takže odporúčam. Prečo sa hovorí, že s Rusínom je po obede problém? No, títo východňári to trošku hovoria ináč a práve ja sa bojím, že keď som hovoril, to je blízko z východňárov a Rusnákov, čiže potrebovali sa že odlíšiť. Rusín po obede nemá už rozum? Nemať rozum, akože po obede už je šalený dokonca, akože to hovoria. To je príjemné. Ja sa priznám, že ja k tomu, akože skôr by som... Tak potom majú bližšie k Slovákom. Ja sa chcem priznať, že ja mám dosť blízko k tejto propovidke alebo tomu názoru, čo vy máte, ale nie v tom zmysle, že Rusi nemajú po obede rozum, ale v tom zmysle, že to, čo ste možno spomínali aj pri Slovákoch, že nevydržia v tom svojom názore, nevydržia v tej svojej nastúpenej ceste, že proste po obede, no už vypijeme a už nehádajme sa, a už dajme si klobásku a vypijeme borovičku a už dajme pokoj, lebo hluk, keď je hluk, tak viete, ľudia nerozlišujú, že kto ten hluk spôsobil a v tom hluku, keď sú dvaja zainteresovaní, tak sú obidvaja nepríjemní. Viete, takéto zlomyselné porekadlá sa dajú dobre využiť. O jednom slávnom rakúskom aforistovi povedali, že sa volá Roda, že je kaviarenský génius. A on povedal, že možno, že kaviarenský, ale génius. A sa hovorí, že Rusíni po obede nemajú rozum, ale do obeda áno. To niekedy stačí. Vzhľadom na to, že niekto možno ho nemá celý deň, tak určite je to príjemné.